Čaute, moje meno je Lulens a ja som šťastná, že ste si ma opäť dneska zapli. Dlhšie som nepridala videa, za čo sa vám ospravedlňujem, kvôli tomu, že som bola chorá a nedalo sa mi, naozaj som vyzerala hrozne, aj keď som išla len vysypať kôž a nie to, že takto byť pred kamerou a prezentovať sa s niečím, čo ma má v budúcnosti živiť. Proste fakt to bolo strašné, ale nevadí, už som za tým. A za ten týždeň ma napadlo veľa dobrých vecí, napríklad ako tento make-upový look, ktorý sa vám bude hodiť na všetky night party, keďže už je september a treba si už fakt raz za čas, tým pádom v piatok vybehnúť von, leto sa nám skončilo, takisto aj rôzne oslavy, na ples, na hoci čo, na čo vám budete chcieť. Toto sa ozaj veľmi hodí, sú to výraznejšie oči s jemnými perami a takisto, čo vás môže veľmi potešiť, vlasový tutoriál. A neviem, dúfam, že sa inšpirujete a pokúsite sa ma nejakým štýlom napodobniť, dúfam, že vám to vyjde, fakt vám držím palce. A ešte, čo som chcela povedať, obdobie stúžkových sa blíži. A preto všetky moje diváčky, dúfam, že nemám aj nejakých divákov, ktorí by chceli byť namalovaní odo mňa, ale keď hej, tak mi napíšte, ale poviem, učešujem vás, ale nie, potrebujem, to vystrihnem. Obdobie stužkových sa nám blíži a tým som chcela povedať to, že všetky diváčky, ktoré ma akurát sledujete, píšte mi na moju facebookovú stránku psiamater.makeupbylolnzz alebo normálne na môj osobný facebookový profil, kde som ako Lucia Gachumincová, píšte mi do správ, pokiaľ chcete nejaké termíny, lebo už sa mi to plní a rada by som si na vás všetky našla čas. Takže čím skôr viete, kedy budete mať stužkovú, tým skôr mi píšte. A ďalšia vec, čo som ešte chcela povedať, je, že za ten týždeň, čo som bola chorá, som si pozrela veľa slovenských youtuberov, ktoré robia make-up. Takže pozerala som aj iné youtuberky, ktoré hovorili o svojich make-upových taktikách tak, ako keby boli najsvetejšie a hovorili tam fakt mega blúdy. Takže, babi, keď ma sledujete a inšpirujete sa mnou, to je fakt veľmi milé a dobré. Ja nehovorím, že je môj make-up najlepší na svete, alebo že sa vám musí 100% páčiť. Nie, nemusí a nemusíte ma ani 100% počúvať. Toto je štýl, ktorý sa páči mne a pokiaľ sa páči vám, tak ho môžete skopírovať od začiatku do konca úplne celý. Ja budem ozaj rada. Preto vám chcem povedať, že berte si z každého len to najlepšie a nepočúvajte a neberte si príliš ku srdcu pofidárne rady youtuberov, dobre? Takže iba toľko a skrátka, urobte si svoj vlastný názor. Je to veľmi dôležité, lebo keď chcete byť osobnosť a nie len nejakou ženou v dave, tak potrebujete vyniknúť. A tým vyniknete, že budete mať vlastný názor, takže zoberte si z každého to najlepšie a robte to, čo pristane iba vám. Každý je jedinečný, ale každý z vás je krásny, takže myslím si, že to takto bude najlepšie. Dúfam, že sa vám môj tutoriál bude páčiť a teraz už poďme na to. Tak môj make-up tváre už poznáte, nebudem vám stále dookola hovoriť to isté a preto sa vrhneme rovno na oči, lebo tie sú dneska podstatné a tiež aj na pery, aby sme si to nejako tak v celku zobrali a poďme už na to, lebo už sa mi zdá, že strašne veľa rozprávam. No, ako prvé použijem tmavohnedý tieň, mám ho od MAC-u, vy môžete použiť hociaký tmavohnedý, jak by som to povedala, on je taký červenohnedý. Takže skúste nájsť v drogerii alebo v nejakých dostupných zdrojoch taký podobný tieň ako je tento a poďme začať. Začneme od Mihalnic, ťahať tento tieň smerom ako keby do hora a tak ho pekne aj rozmazávame. Ďalej. Teraz na očka použijeme slabohnedý tieň, ktorý je jeden z tých teplejších slabohnedých, takže to isté, ak nájdete nejaký taký podobný v drogerii, tak si ho určite zakúpte. A takisto aj s týmto fluffy brushom. Teraz sa budeme pohybovať pomaličky. Odtiaľ to začneme. Až dovnútra. Oka.
robíme ten istý pohyb stále dokola, snažíme sa nedať kde si viacej tínu a niekde menej, hej? Teraz keď sme si urobili takéto hnedé dymové líčenie, môžeme pokračovať s paletkou, ktorú mám od The Maybelline The Nudes. Použijem čierny očný tieň. Používam tieto tiene preto, lebo čo sa týka slovenského trhu, tak si myslím také dostupnejšie, samozrejme, že nejdem toto porovnávať s MAC-om ani s inými značkami, ktoré sú populárnejšie a kvalitnejšie, ale čo sa týka drogériových značiek, tak máme Maybelline ozaj veľmi dobrú kvalitu očných tieňov a práve preto používam aj túto paletu. No poďme pokračovať s tými očkami, teraz zvolím malý fluffy brush a čierny odtieň ešte raz. Použijem ho do vonkajšieho kútika oka veľmi, veľmi, veľmi jemno. Teraz použijem opäť veľký a nanesiem na to jemný hnedý odtieň, ktorú som už predtým na rozmazanie používala. Ďalej použijem na oči linku, ktorú mám od Rimmelu. Je to odtieň 001 Black. A použijem ho so štecom, ktorý mám z palety od Catrice s tieňom na obočie, tuším, ale je úplne, že fakt bombový. Používam ho aj na obočko a taktiež aj na túto linku, lebo asi tým, že vôbec má také syntetické, tak sa to povie odborne, dúfam, syntetické umelé vlákna a robí strašne tenké čiary. A to je práve to žiaduce v tomto looku aj v týchto linkách a takisto aj v obočí. Vnútornú líniu oka čiernu ceruzku, ktorú mám od Maybelline už 300 rokov. Je to kajalová ceruzka a no, to je proste všetko. Teraz použijem tmavohnedý tieň, ktorý som používala úplne na začiatku a použijem ho na to, aby som si tú čiernu linku ako keby rozmazala a vytvorila taký dymový efekt. Použijem rozjasňujúci očný tieň do vnútorného kútika oka, ktorý by mal oko rozjasniť a je lepšie otvoriť. Kľudne môžete použiť aj ten, ktorý máte od paletky, ktorú používate obyčajne na rozjasnenie na nos, na peru, na lícne kosti. Ako pri klasickom strobingu to chodí, takzvanom rozjasňovaní. Ja použijem takýto odtieň, ktorý mám od MAC-u a nanesiem ho jemne do kútiku. Takisto aj pod obočko. A na peru. Teraz použijem špirálu, ktorú mám od Miss Sporty, klasika The Mňau, a urobím si s ňou mačacie mihalnice. Na pery použijem ceruzku, ktorú mám od Pupy, je to odtieň 003.
Ďalej pokračujem s perami a tentokrát použijem matný lesk, ktorý mám od Pupy, je to odtieň 011. Ako prvé použijem kefu, ktorú mám od Greyland. Je iba na rozčesanie vlasov, môžete použiť aj hociakú inú, ale táto je myslím si, že najlepšia. Teraz zoberiem takto jednu časť vlasov, oddelím ju, zoberiem hociakú kefu, ktorá je na tupirovanie alebo aj nie, proste ale urobí ten účel. Trošku si to nadvihnem. Zalakujem. Položím späť. Idem urobiť druhú stranu. S ňou to isté. Ideme pramen po pramení. Som používala kulmu, ktorú mám od Remingtonu Keratin Therapy. Neviem, ja si fakt, že nerada robím vlasy, či si ich žehlím, alebo kulmujem, alebo fénujem, proste žiadne tepelné úpravy na svojich vlasoch nejako nechcem realizovať kvôli tomu, že ich veľmi ničia a vysúšajú. A keďže sa tak snažím starať sa o svoje vlasy a robím si stále nejaké masky, chodím ku kaderničke na špeciálnu masku, aby som ich mala vyživené, aby som si ich nemusela strihať, aby boli dlhé. Takže toto robím fakt, že veľmi špeciálne, raz za svetelný rok a práve pre vás som to dneska spravila, tak dúfam, že si to aspoň trochu vážite. Tak toto je môj finálny look, dúfam, že sa vám video páčilo a čo som ešte chcela dodať k tým vlasom, bude najlepšie, pokiaľ si pred
porobením hociakého účesu, či sú to takéto vlny, alebo či sú to rovné vlasy, alebo drdo, použite predtým pivový šampón. Je fakt ozaj výborný na to, keď si idete robiť účes. Vlasy sú o mnoho tvrdšie a tvarovateľnejšie, tým pádom vám účes bude držať, lepšie sa s ním bude pracovať. Ja som to predtým neurobila a vidím proste na sebe aj na svojich vlasoch, že už sa padajú, už to všetko ide proste dole, že by najradšej boli hneď opäť rovné, ale nie, to je teraz jedno, lebo ja na oslavu nejdem, idete tam vy, takže musíte byť zapekné a preto radím aj tento krok. Čo sa týka môjho YouTube-ového kanálu, dúfam, že už viete, čo máte robiť, že ma máte sledovať, písať komenty, dávať lajky, ja budem ozaj vďačná za všetko, čo urobíte, najlepšie, aby ste to urobili všetko naraz. A tešte sa aj na moje ďalšie video, ktoré bude presne na obdobie stužkových, ktoré som spomínala, pokiaľ máte na to grády, tak si urobte ten make-up sami, pokiaľ nie, ako som spomínala na začiatku videa, ozvite sa mi. A čo ešte, moje ostatné siete ako Instagram lolanazz, Facebook psiamater.makeupbylolanazz a to je asi tak všetko. Budem ráda, keď si ma aj na budúce zapnete a majte sa, krásny deň!